Od začiatku apríla tohto roku funguje v meste Partizánske projekt miestnych občianskych poriadkových služieb. Majú dohliadať na poriadok a čistotu vo vybranej mestskej časti. Sú zložené z dvoch príslušníkov marginalizovanej romskej komunity, ktorí zabezpečujú na Nábrežnej ulici čistotu, poriadok a nejaké predchádzanie vzniku konfliktu medzi majoritným obyvateľstvom a marginalizovanou romskou komunitou. Primárne sa teda zameriavajú na udržiavanie čistoty a poriadku v danej lokalite. S nápadom prišlo ministerstvo vnútra a realizujú ho jednotlivé oddelenia mestskej polície. Projekt trvá od 3. apríla 2018, je na dobu 3 rokov a financovaný je zo zdrojov Európskej únie, takže 85% nákladov na tento projekt je z Európskej únie, 10% je zo štátneho rozpočtu a 5% sa spolupodieľa mesto Partizánske. Na tvare miesta sme sa boli pozrieť, ako poriadková služba funguje. Tu na tej prvej jednotke škole som tu od pol 8 do 8 a ľudia chodia jak splašení za čas rána, každý ponáhľa do roboty, do školy. Tu na 40 a idú 60-70. A musím dávať pozor aj na deti, aj na auta, lebo ľudia tu chodia aj nafetovaní, šelikáďal. Tam musím dávať pozor aj na deti, aj na auta, aj na tých bicyklistov. No, dávame pozor najviac na deti, na aby bola tu čistota a poriadok prakticky, a že aby sa deti aj slušne chovali. Vystrajame ich hen tam na autobus do školy ráno o pol 8. Tibor Lakatoš, ten chodí pri školu, pri prvú ZD-šku. No a tak, aby poslúchali všetky, aj či to sú deti, alebo aj dospelí.